Už banda banda, no nazdarec a vítajte pri videjku, ktoré rozhodne bolo treba spraviť, pretože nahrával som kompletnú sériu Lords of the Fallen na môj kanál a mnohí z vás sa pýtali práve na moju kritiku, prípadne na môj názor na túto hru, čiže som sa rozhodol spraviť videjko, ktoré práve kompletne moje názory a moju kritiku na túto hru pravdaže objasní. No a ešte predtým, než sa do toho ale pustíme, tak treba povedať pár vecí. V prvom rade, môj názor je pravda, že subjektívny, aj keď pre mňa je najdôležitejší, pretože je to môj názor a myslím si, že môj názor je aktuálne v skutku ten najlepší, tak to neznamená, že to niečo uberá práve z vašej radosti z hrania. Jestli ste sa pri tej hre bavili, jestli vás bavila od začiatku do konca alebo jakkoľvek, som za vás len rád, to ovšem neznamená, že všetci ľudia sa pri tejto hre bavili a že niekto nemôže mať iný názor. Čo sa týka patchov a updateov, tak táto hra si prechádza neustálými patchmi, neustálými updatemi práve od samotného vydania tejto hry. Vec sa má tak, že možno, že za pol roka toto video už nebude úplne aktuálne. Ovšem, pokiaľ hry nezačnú vychádzať v stave, v ktorom budú od začiatku až trebárs do konca svojho života v rovnakom stave, takto na pravdivosti alebo aktuálnosti tohto videa reálne nič nemení. Ďalšia vec, musím spomenúť, že Lords of the Fallen som začal naozaj s otvorenou mysľou a naozaj som sa na to tešil na túto hru, keď som videl videjka, keď som videl práve ukážky z tejto hry, tak naozaj som sa tešil, pretože tá hra vyzerala peckoidne, ovšem, musím dopredu povedať, že môj názor sa razantne zmenil behom hrania. Len aby ste vedeli, že naozaj som išiel do tohto od začiatku s otvorenou mysľou a myslím, že to bolo vidieť práve na prvých epizódkach, ktoré som nahrával, kde naozaj tá hra vyzerala dosť dobre. No a tak, dámy a páni, sa dostávame do kapitoly číslo 1 našej recenzie a to sú práve dobré stránky tejto hry, alebo pozitíva. V prvom rade je to štilizácia, krvavosť, temnosť, že jo, nádych tých miest, práve taká tá náboženská fanatickosť tých miest, naozaj štilizácia je veľmi dobrá, už práve v prvom Lords of the Fallen som štilizáciu a ten art style, ten umelecký štýl veľmi veľmi mohol, tu je to veľmi podobne, čiže naozaj štilizácia tejto hry je skvelá. Ďalšia vec, ktorá je úplne skvelá, je práve grafika, pretože táto hra beží na Unreal 5 engine a mnohí hovoria, že práve vyzdvihuje tento Unreal 5 engine a ukazuje, čo naozaj všetko dokáže. Graficky, pokiaľ vám to mašina utiahne, tak táto hra vyzerá úplne top notch. No a potom sú tu niektoré mechaniky, ktoré sú naozaj v tejto hre dobré a rád by som ich videl možno aj v iných Souls hrách. Napríklad mechanika nábojov, kedy vy si len slotnete predmety, ktoré chcete hádzať a každý ten predmet stojí určitý počet nábojov, jak keby. A tieto náboje máte pevné, dajú sa zvyšovať pomocou určitých statov a vždycky keď si sadnete pri ohníku, tak sa vám kompletne naberú a môžete používať do nekonečna, dokedy vám teda nedojdu náboje, môžete používať rôzne strely, granáty, šípy, šípky a podobné veci, hádzacie somarinky. Toto je veľmi, veľmi dobrý systém, ktorý je úplne perfektózny. Čiže toto je vec, ktorú by som si vedel predstaviť v iných hrách a ono to naozaj dáva takú novú vrstvu práve gameplayu, alebo hrateľnosti, kedy vyhážete predmety viacej než v iných hrách a používate ich naozaj strategicky vo rôznych situáciách. Druhá vec je práve Withered Damage, ktorý je, alebo Withered poškodenie, ktoré je podobné ako rally systém v Bloodborne, kedy si môžete nabrať určitý počet ubratého života. V tomto prípade Lords of the Fallen je to, keď blokujete, tak vám nepriateľ uberá život aj cez blok v práve formou tohto vytrat poškodenia, ktorý vy si potom môžete spätne nabrať tým, že zaútočíte na nepriateľa. Veľmi dobrý systém, ktorý práve podporuje taký ten štýl hrania, že naozaj sa zároveň aj bránite, ale zároveň vás to núti byť agresívnym a kdokoľvek tento systém naplno využíva, tak myslím si, že budem v tejto hre mať o mnoho lepší čas. No a, povedal by som, že to je asi všetko, čo sa týka dobrých vecí, pretože teraz sa už dostaneme len k tým negatívám a toto je dôvod, prečo si myslím, že Lords of the Fallen nie je nejak extra dobrá hra. Čiže dámy a páni, máme tu kapitolu číslo 2 a tá je optimalizácia. V prvom rade táto hra má určite svoje bugy, glitche, všelijakých tých questov s NPC postavami, zbraní,
spelov a tak ďalej, tomuto sa nebudeme venovať, toto má skoro každá hra, toto sa dá opečovať z tej hry preč, nie je to absolútne žiadny problém. Potom je tu ale gigantický problém a to je práve save corruption. V Souls hrách väčšinou nemáte pevné savey, to znamená, že tá hra sa ukladá behom toho, jak chodíte, jak keby v reálnom čase, to znamená vaše veci, vaše voľby, vaše útoky sú permanentné, dá sa povedať. A to znamená, že táto hra musí mať robustný systém ukladania. Ovšem, keď je potom hra, ktorá ten systém nemá dostatočne robustný, a keď tá hra padne a koruptne vám save, ktorý vám doslova vymaže veškerý progres, niekedy pár hodín, niekedy desiatky hodín, niekedy stovky hodín, tak je to gigantický prúser. A toto sa práve deje v Lords of the Fallen, kedy save corruption je dosť známa vec tejto hre a mnoho ľudí prišlo práve o progres. Ja osobne, keby som prišiel len o pár hodín progresu, tak by som pravdepodobne instantne hru odinštaloval a musím povedať, že párkrát mi táto hra krašla a mal som dosť zovretú prdel na to, aby sa to nestalo. Jako toto je vec, ktorá by sa nemala stávať a toto je vec, ktorá je pomerne dosť veľké amatérstvo. Druhá vec je, naozaj optimalizácia má gigantický dopad na hrateľnosť. Vec je, že ľudia hovoria, hej, má to síce zlú optimalizáciu, ale hrateľnosť je dobrá. To absolútne nie je pravda. Čo sa týka hrateľnosti, hrateľnosť je priamo spojená s optimalizáciou špecificky práve pri Souls hrách. Jestli vám padajú FPS-ka, jestli vám dropujú FPS-ka a to spomaluje alebo zrýchluje bossové útoky v hre, v ktorej potrebujete mať precízne úhyby a precízne útoky, tak je to problém. V tom prípade optimalizácia jednoznačne zasahuje do hrateľnosti a to Lords of the Fallen robí, pretože na PS5-ke mi niekoľkokrát padli FPS-ka, mi kolísali FPS-ka zo 60 na doslova slajčov po 20 FPS-iek a bolo to strašné. Odráža sa to na inpute vašich akcií, odráža sa to na rýchlosti útokov, odráža sa to na útokoch nepriateľov, absolútne na všetkom. Takže nehovorte mi, že optimalizácia nemá dopad na hrateľnosť, má a gigantický dopad na hrateľnosť, špecificky v boss súbojoch. Ďalšia vec, grafika. Naozaj museli robiť takú peknú grafiku. Naozaj by nebolo lepšie, keby bolo trebárs o 30% slabšia, ale bola by tá hra hrateľnejšia, bola by tá hra plynulejšia? Ja osobne by som bral o 50% slabšiu grafiku, alebo horšiu grafiku, keby tá hra aktuálne bola dobrá a bežala tak, jak má. Toto je docela problém a fakt, že táto hra má tak hroznú optimalizáciu, akú má, jednu z najhorších, aké som videl za posledné roky, je dosť smutné a gigantický mínus voči tejto hre. Potom je tu kapitola 3, ktorú ale prejdeme hodne rýchlo, pretože to je len taká krátka kapitola. A to je atmosféra. Atmosféra v Souls hrách je veľmi dôležitá vec. Všetci si pamätáte úžasné visty, výhľady Elden Ringu, po prípade Dark Souls 3. Ste, alebo keď ste prišli v Dark Souls 1 do Anor Londa, všetci sme proste boli, že wow, že jo. Až vám spadne sánka z niektorých tých pohľadov. To všetko práve doplňa tú atmosféru, prípadne temné miesta, krvavé miesta, v ktorých sa cítite naozaj stiesnení a že sa tam diali nejaké fakt ako kruté veci. Atmosféra v Souls hrách, nepovedal by som, že je malá časť zážitku, je giganticky veľká časť zážitku a Lords of the Fallen atmosféru robí v skutku dobre. Problém... mám pravdu. Problém je, že atmosféra sa absolútne nedá užiť, pokiaľ zvyšok hry je šity. Mám uprdeli totálne dobrú atmosféru, pokiaľ sa musím pozastavovať neustále za šity optimalizáciou, prípadne zlým movesetom, šity nepriateľmi, level designom a tak ďalej a tak ďalej. V tom prípade atmosféra ide totálne do úzadia. Vec, ktorú by ste si mali maximálne užívať, si neužívate, pretože je to posledná vec, nad ktorou zrovna rozmýšľate, keď sa nasierate, aká je tá hra totálne shitty. To je dôvod, prečo Lords of the Fallen môže mať dobrú atmosféru, ale v skutočnosti je úplne k hovnu. OK, to bolo hodne rýchle, jak hovorím, proste jednoduchá atmosféra je niečo, čo som chcel odbaviť hodne rýchlo, pretože je to dôležitá vec, ale myslím si, že minimálne pre mnohých ľudí v Lords of the Fallen nehrá rolu, jak je dobrá, pretože je to posledná vec, ktorá ich zaujíma. Potom je tu kapitola číslo 4 a tu sa dostávame do masíčka, tu sa dostávame do najdôležitejšej časti a to je práve gameplay, dámy a páni, aneb hrateľnosť. V prvom rade v hrateľnosti tu mám takú pomlčku a to je level design. Vec sa má tak, mnohí ľudia si myslia, že level design je proste len
jakým spôsobom je poskladaný level dokopy. Povedzme nejaké tie chodby, že jo, nejaké všelijaké plošinky, výťahy, skratky a tak ďalej a tak ďalej. Toto v skutku je veľká časť level designu, ale není to kompletný level design, pretože k level designu patrí ešte pár vecí. A aj keď práve toto samotné poskladanie má Lords of the Fallen dosť dobré, čo nemá dobré, sú tie zvyšné časti. Treba z pozície nepriateľov. Ktokoľvek dohral Lords of the Fallen, viete, jak tie pozície nepriateľov sú. Viete, že za každou jednou zašitou bedínkou môžete čakať nepriateľa. Viete, že každý nepriateľ, ktorý niekde samostatne stojí, tak totálne viete, že tam má proste lučišníkov, že tam má proste nejakú podporu. Dámy a páni, Lords of the Fallen je hra, ktorá bere prepady a proste vytáča ich o 1000% hore. A prepady, ktoré sú v Soulsrách napríklad, nehovorím, že vzácne, ale nie sú až také časté a ktoré slúžia práve tomu, že poskytujú adrenalinové situácie, kedy zrazu sa musíte brániť voči niečomu, čo ste nečakali, tak v tejto hre sú proste tedium, sú frustrujúce, sú neustále a sú o 1000% viac než akékoľvek inej hre, v ktorej som doteraz videl. Doslova za každou bedinkou je nepriateľ, ktorý vás chce zhodiť niekam do jamy. Doslova každý nepriateľ, ktorý stojí niekde samostatne mimo, má posily. Táto hra robí obťažnosť nepriateľov nie tým, že by spravila zaujímavých a dobrých nepriateľov. Táto hra robí obťažnosť tým, že dáva gigantické počty nepriateľov, šity pozície nepriateľov a toto je obťažnosť, jakou táto hra funguje. Táto hra nerobí obťažnosť dobrým spôsobom, táto hra robí obťažnosť frustrujúcim spôsobom. To je gigantický problém tejto hry. Ďalšia dôležitá vec, ktorá patrí k level designu, je tiež vestige placement, alebo jakým spôsobom sú poukladané vestige, alebo bonfiry. Toto je taká menšia vec, ale stále docela frustrujúca, pretože v tejto hre to funguje tak, že vestige sú dané pomerne ďaleko od seba, ovšem, po ceste máte niekoľko všelijakých kytičkových záhonov, do ktorých vy si prakticky môžete dať svoj vlastný prenosný vestige, čože prenosný bonfire dá sa povedať, a tým pádom si spraviť checkpoint. Tento môžete mať len jeden zároveň aktívny a kytiček, ktorý môžete zasadiť, môžete mať maximálne 5 v inventári. Problém tohoto celého systému je, že na prvý prechod je tento systém totálne frustrujúci, pretože tie kytičky sú na tak stupídnych miestach, že vo valnej väčšine prípadov si ich už bych dáte buď pri totálnej skratke k vestigeu samotnému, alebo tesne pred novým vestigeom. Väčšinou to funguje tak, že keď už si poviete, OK, dobre, prešiel som veľkú časť, neviem, kde je ďalší vestige, neviem, kde je ďalší bonfire, dobre, tu sú kytičky, prásknem si tam vestige. Dobre, sadnem si pri vestiči, naberem flaštičky, prejdem 5 krokov, otočím sa za roh a tam je nový vestige. Toto je vec, ktorá absolútne frustruje namiesto toho, aby nejakým spôsobom odmenovala. Namiesto toho, aby tie záhony boli na špecifických strategických miestach, tak sú poházané všade možné a 90% prípadov hráč uloží ten vestige, ten prenosný vestige na mieste, kde ho absolútne nepotrebuje a kde len zistí, že ho uložil úplne na hovno a frustruje to. Čiže level designu reálne v tejto hre nemôže dať žiadne dobré hodnotenie, maximálne neutrálne hodnotenie, po prípade dokonca negatívne hodnotenie kvôli tomu, jak frustrujúce práve tieto levely a prechody týmito levelami robia. Či už počtami nepriateľov, či už zasadením nepriateľov, je to otrasné. A keď už sme pri tých počtoch a zasadeniach nepriateľov, tak tu máme samotných nepriateľov. Banda, táto hra je extrémne dlhá. Je dlhá snáď 35 plus hodín. Viete, koľko je v nej nepriateľov? Možno, že by som ich spočítal na troch rukách. A teraz nehovorím o variáciách nepriateľov, hovorím o nepriateľoch samotných. Nezaujíma ma, či Čokel má na hlave zbroj alebo nemá na hlave zbroj, nezaujíma ma, či lučisník strieľa ohnivé, ľadové alebo jedovaté strely, nezaujíma ma, či sekerník proste pri útokoch má ľad navyše alebo nemá ľad navyše, absolútne ma to netrápi, je to ten istý typ nepriateľa a keď si práve pozriem, koľko druhov nepriateľov v tejto hre je, ako vravím, spočítal by som ich na troch rukách, čož je docela smutné na 30 hodinovú hru. Pozrite sa. Dokonca ďalšia smutná vec je, že táto hra začína treba používať boss nepriateľov, ktorých predtým použila v boss encounteroch ako nových nepriateľov ďalej v hle a docela vo veľkom už len preto, pretože táto hra má naozaj nedostatok nepriateľov. Variácie nepriateľov v tejto hre sú v skutku totálne smutné.
Ďalšia vec, ktorá je problematická u nepriateľov, je, že valná väčšina nepriateľov sú tzv. Bullet sponge nepriateľia. Čo to znamená, je, že sú to nepriateľia, ktorí majú giganticky nafúknutý život. A to znamená, viete čo, najlepšie to prirovnám práve k tej časti Elden Ringu. Pamätáte si, jak sú všetci kritickí k finálnej časti Elden Ringu, ktorá sa práve odohráva na severnej mape, na tej zimnej mape plnej snehu a tak ďalej v tých horách. Všetci sú kritickí voči tomu, jak tam nepriatelia sú vysokoleveloví a jak majú práve nabústené HPčka, kedy naozaj, keď chcete aj základného nepriateľa dať dole, tak aj s veľkým mečom ho musíte zdolávať pomerne dlho. V tejto hre je to isté. Akurát nie len vo finálnej lokácii, ale celú božiu hru. Čomu nepomáha príliš fakt, že tí istí nepriatelia, ktorých ste treba zabili pred pol hodinou, majú o pol hodinu neskôr dvakrát väčší život. A tu sa dostávam k ďalšiemu gigantickému problému a to je práve divný power scaling. A ne, jak sa zvyšuje úroveň nepriateľov. V tejto hre môžete doslova prejsť jeden rebrík o úroveň hore, kdežto tam na vrchu sú nepriatelia, ktorých zabijete na 4 rany a tam dole pod tým rebríkom je presne ten istý nepriateľ s tým istým modelom, s tými istými útokmi, ktorého zabijete na 2 rany. A toto sa v tej hre opakuje neustále. Prejdete do niektorej ťažkej oblasti, do oblasti, ktorá sa dá pristúpiť práve len z tej predchádzajúcej oblasti a zrazu sú nepriatelia o 2x jednoduchší a o mnoho rýchlejšie ich zabíjate. Tento divný power scaling a preskačky nepriateľov, ktorí sú zrazu o mnoho silnejší a fakt, že ten istý model nepriateľa, ktorého ste v prvej hodine hry zabíjali na jednu ránu, tak v 30. hodine hry presne toho istého nepriateľa s extrémne upgradovaným mečom, s extrémne upgradovanou postavou s levelom 100 zabíjate na viac rán, než ste toho istého nepriateľa zabíjali na začiatku hry. Je smutné. Je kurde smutné. Naozaj, autori namiesto toho, aby sa sústredili na fucking krásnu grafiku, sa mali sústrediť na optimalizáciu a viac nepriateľov v tejto hre, pretože toto je na 30 hodín hrozne, hrozne chabé. A keď už hovoríme o nepriateľoch, tak tu máme pravda, že bossov. No a bossy v tejto hre... Ja neviem ani, čo mám na to povedať. Naozaj, myslím si, že v tejto hre je snad 33 bossov. Z toho niekoľko je pravda, že minibossov dá sa povedať, ale z tých 33 bossov sú traja bossy. Možno dvaja, ale poviem, že traja bossy, ktorých som si naozaj užil a ktorých som povedal, že toto sú naozaj dobrí bossy. Traja. Z 33. Všetko ostatné sú nudní bossy, ktoré majú nudné útoky, absolútne nijak unikátny, nijak zapamätateľný, a proste jednoducho extrémne ľahký. Plus navyše, čo táto hra hrozne ľúbi robiť, je hádzať vám adov do bossu bojov. Jasné, máme super nudných bossov so shitým movesetom, ktorý sú nie absolútne nejak unikátny. Jak by sme to mohli sťažiť a zlepšiť? Teda, sťažiť, nie rozhodne zlepšiť. Jasné, hodíme adov. Jasné, prečo ne? Všetci vedia, že v Soulsrách totálne všetci zbožňujú ad bossu boje. Všetci zbožňujú, keď im po aréne pobehuje ďalších 9 retardovaných mini nepriateľov. Skvelé. Totálne shitty. Takže bossy v tejto hre, veľké mínus. Veľké mínus. Traja dobrí bossy z 33. Ďalšia kapitola, ktorej sa musíme venovať, je Umbrálny Realm, dámy a páni. Toto je vec, na ktorej túto hru vo veľkom ukazovali, jak práve môžete prepínať zo normálneho sveta práve do toho sveta smrti a tak ďalej. Toto je zaujímavé prvých 5 hodín. Pretože po 5 hodinách ste videli prakticky všetkých nepriateľov v tomto realme, ktorí sa neustále len upakujú, neustále spavnujú a sú extrémne otravní, pretože tento realm sa zároveň splýva s tou klasickou dimenziou, to znamená, že tam máte ešte dvakrát toľko nepriateľov, ktorí sa neustále spavnujú a sú tak maximálne otravní. Samotný tento realm začína byť tiež časom totálne otravný a to, čo zo začiatku bola novota a novinka, je asi po 5 hodinách hry už len... Zase, kurva, musím ísť do toho Umbral Realmu. A to si aj neviete predstaviť, čo je to po 20 hodinách. K tomu tam máte naozaj frustrujúcich nepriateľov. Špecificky musím spomenúť jedných nepriateľov, ktorých autori veľmi radi používajú v tomto reálne. Sú to malé takí malí pičusy, ktorí sa držia na stropoch, kde ich totálne nevidíte. Naschvál sú zajebaní na miesta, kde ich vôbec nevidíte. A čo veľce radi robia, je, že do vás napália a z nejakého dôvodu títo malí čuráci
vašu postavu katapultujú 10 metrov do nejakej strany. Veľmi často do jej smrti v nejakej priepasti. Toto velice radí autori robia v Umbral Realme s týmito špecifickými nepriateľmi a títo malí skurvisini sú extrémne otravní a to, jak ich autori tejto hry používajú, extrémne hnusné. Ďalšia vec, jak som už spomínal, enemy spawn. V tomto Realme sa vám neustále spawnujú nepriatelia, pričom máte šancu na to, aby sa spawnili silnejší nepriatelia. A čím dlhšie v tomto Realme ste, tým rýchlejšie alebo časie, že sa títo nepriatelia spawnujú. Tak veľa nepriateľov v hre, cez ktorých sa musíte presekať, je annoying. Ovšem, Umbral Realme, keď ste, tak nelen, že sa musíte presekať cez týchto normálnych nepriateľov, ale zároveň sa musíte presekať cez ďalších nepriateľov. Čože, mua, top notch. No a posledná vec, ktorú chcem povedať, je, že zo začiatku sa Umbral Realm zjavil ako niečo, čo nutne nemusíte na prechádzanie používať. Možno raz, dvakrát, ale vo väčšine prípadov ste ten level mohli prejsť bez práve Umbralu. Ovšem, čím ďalej hra ide ďalej a ďalej a ďalej, tak neustále viac a viac musíte tento Umbral Realm používať na aktuálne prechádzanie levelu, s tým, že je počítané, že ho použijete, aby ste sa dostali ďalej. Toto zo začiatku je minimum a čím ďalej tá hra pokračuje, tak musím povedať, že každých 50 minút sa do neho musíte hodiť, aby ste prešli nejakú krátku časť levelu, aby ste sa dostali ďalej. Tá hra vás v časti, kedy ten Umbral začína byť otravnejší a otravnejší, núti viac a viac do neho ísť. Čože nasierajúce. Potom tu máme výbavu a zbrane. To je ďalšia kapitola, ktorej sa chcem venovať a tu sa jedná o to, že naozaj táto hra má gigantický počet výbavy. Veľmi veľa výbavy, čož je úplne skvelé, pretože naozaj, čo sa týka fashionu, tak v tejto hre si každý nájde svoj ohos a to je paráda. Na tomto nemám čo vytknúť. Problém je práve so zbraňami. Máte v tejto hre obrovský počet zbraní, ktoré môžete nájsť. Problém je, všetky majú rovnaký moveset. Teda ne všetky, ale v samostatnej kategórii majú všetky rovnaký moveset. Pamätáte si, ako v iných hrách, trebárs v Lies of P alebo v Souls hrách, je už štandardom, že zbrane majú iné pohyby, iné útoky a zároveň majú niečo ako weapon arty, kedy majú nejakú super špeciálnu cool schopnosť a to je práve preto, pretože keď nájdete v týchto hrách zbraň, tak chcete vedieť, čo robí, chcete vedieť, čo to je za cool zbraň, aké má útoky, aký má moveset, aký má weapon art a naozaj rozmýšľate, použijem ju, nepoužijem ju. V tejto hre, pokavať máte zbraň z kategórie, ktorú chcete a upgradeuje sa z tých statov, ktoré chcete, tak celú hru nemusíte na žiadnu inú zbraň pozrieť. V tejto hre každá jedna zbraň z tej kategórie, ako napríklad dýky, krátke meče, dlhé meče alebo proste veľké meče, keď je v tej kategórii tá zbraň, tak má rovnaké pohyby, rovnaké útoky ako všetky zbrane v tej kategórii. To znamená, toto giganticky berie práve z radosti toho preskúmavania, pretože keď raz prídete niekam, objavíte nejakú tajnú lokáciu a zrazu tam nájdete nejakú novú zbraň, tak na rozdiel od ostatných her, kde by ste si povedali, wow, to vyzerá cool, môžeme vyskúšať, tak tejto hre si poviete, ja už zbraň na môj build mám, mrdať, toto ma vôbec nezaujíma, fuck it, odchádzam. Absolútne to berie z takého toho nadšenia práve možnosť skúšať iné zbrane a iné buildy, pretože keď ste sa raz rozhodli ísť ťažké meče a máte ten správny ťažký meč, tak akýkoľvek vám ďalší padne, tak viete, že to bude len scaling z nejakého iného statu, iný výzor, ale chovať sa bude presne takisto. Čož v kombinácii s tým, že upgradovacích materiálov v tejto hre naozaj nie je dosť, táto hra len viac a viac nepodporuje skúšanie nových zbraní. Takže je úplne k hovnu, že má triliardu zbraní, keď valnú väčšinu z nich, 99,9% z nich proste zahodíte dozadu a vôbec si ich nevšímate, maximálne ich tak predáte. Toto je hodne smutný prístup k veci. No a potom tu máme, dámy a páni, ďalšiu dôležitú časť celého tohoto, možno, že dokonca najdôležitejšiu, a to je moveset, ale pohyby postavy, akým spôsobom sa vaša postava chová a tak ďalej. Tuto giganticky zasahuje práve tá optimalizácia, o ktorej som hovoril a vec je, že možno práve táto časť pre mňa spolu s tou optimalizáciou sú najväčšie dva činitele, prečo som si túto hru neužil a prečo som voči nej taký kritický, pretože v týchto hrách toto je časť, pohyb vašej postavy, útoky vašej postavy, toto je časť, ktorú musí mať každá dobrá solzra zmáknutá. Váš pohyb vašej postavy musí byť precízny a musí naozaj tá postava svižne robiť to, čo jej zadáte. V tejto hre to tak nefunguje.
prvom rade, z nejakého dôvodu, každý jeden útok v tejto hre je jakoby magnet na nepriateľa. Nelenže vaša postava spraví treba skrok dopredu, ale zároveň ešte ju tak keby automaticky o ďalší meter prisune behom tej animácie. Je to hrozne zvláštne, je to hrozne divný systém a z môjho pohľadu hrozne strašný systém. Vaša postava pri každom jednom útoku a aj dokonca pri pohybe alebo pri roloch roluje do tak strašnej vzdialenosti, jakoby ju niečo vykatapultovalo dopredu. Tam, kde animácia rolu vám hovorí, že by ten rol mal byť čo aj na meter, v skutočnosti vašu postavu posunie o 3 metre. Tam, kde zaútočíte na nepriateľa z 2 metrov, tak vaša postava sa doslova primagnetizuje k nepriateľovi a zaútočí na ňo. Toto je hrozne divný systém, ktorý zároveň dáva pocit toho, že vaša postava sa ovláda jak kamión, kedy jakoby vám uchádza z rúk to ovládanie tej postavy, ale zároveň je vaša postava jakoby na lade a ková sa a uteká sa a prisúva sa k nepriateľovi a odlieta od nepriateľa na úplne šialené vzdialenosti. Musím povedať, že toto je možno dokonca horší systém ovládania tej postavy než v pôvodnom Lords of the Fallen, a to už je čo povedať. A hlavne pri veľkých nepriateľoch vaša postava sa chová strašným spôsobom a príde vám, jakoby ste sa s tou hrou doslova mlátili. A keby ste sa bili s tým ovládaním, na rozdiel od toho, aby ste si užívali poriadne svižné crispy ovládanie tej vašej postavy. A práve táto neprecizita pohybov, neprecizita útokov je jedna vec, ktorá mi na tejto hre hodne vadí. Plus navyše platforming, ktorý autori v tejto hre hrozne radi dávajú, kedy musíte skočiť na špecifickú platformu, poprípade preskočiť špecifickú vec. Toto hodne radi autori do tejto hry dávajú. Je o to frustrujúcejší, pretože práve toto ovládanie a skákanie je o to problematickejšie v tejto hre. Ďalší gigantický problém, o ktorom musím hovoriť, je lock-on. To znamená, viete, ak si zameriate nepriateľa. V prvom rade, v tejto hre z nejakého dôvodu polovica nepriateľov v určitých fázach toho, keď na vás idú, nejdú zacieliť. Niektorí dokonca, aj keď už normálne ako sú engagednutí v súboji, tak nejdú zacieliť. Čož má za údel to, že keď stlačíte ten lock-on a nezacieli to, tak vám to zresetuje kameru a jebne vám to pohľad úplne kde inde a vyžerete si punishment od bossa. Druhá vec je, jak hovorím, niektorých nepriateľov to nechce vôbec zamerať, niektorých nepriateľov to v určitých fázach ich boju nechce zamerať, v určitých fázach ich jakoby dá sa povedať, v začiatku útoku ich nechce zamerať, nechápem. Nechápem, prečo je to takto hrozné, ale nenormálne veľakrát som sa nasieral pri Let's Play, že mi to nechce zamerať nepriateľa. To by bolo dobré, keby, aspoň keď už o to zamerá, tak to spungovalo správne, jak to má. Lenže, v tejto hre, jestli chcete zamerať v dáve nepriateľov, povedzme, keď máte troch a viacerých nepriateľov, a chcete zamerať nejakého špecifického, Ježiš Maria, to je fucking zatres. Toto je jeden z najhorších prepínaní z nepriateľa na nepriateľa, aký som kedy videl. Zamerať špecifického nepriateľa je fakt zatres a vo väčšine prípadov sa vám to nepodarí na prvý krát. Čož v prípade, že máte ešte viacej nepriateľov ako treba s Umbralnom Realme a chcete zamerať jedného špecifického, no do prdele, tak to je zatres. Čož je gigantická vec v hrách ako je táto, kedy potrebujete rýchlosť, precíznosť a čo najrýchlejšie akcie. V tejto hre proste nie. Ďalšia vec, detekcia zásahu. Detekcia zásahu je niečo, čo sa mi niekoľkokrát behom tohto playu stalo a fakt, že vidíte doslova model vašej zbrane, ak prejde cez textúru nepriateľa a ten nepriateľ sa ani nehne a potom vám napáli späť. Prípadne, keď je tam nejaké blbé prevýšenie a rovnako vidíte, ak vaša zbraň prejde cez nepriateľa a to hra to nezaregistruje. Toto je vec, ktorá sa mi tiež stala veľa krát v tejto hre a musím povedať, že hlavne pri veľkých a pomalých zbraniach je toto extrémne frustrujúce, pretože pri veľkých a pomalých zbraniach s týmto útokom počítate s tým, že dopadne a jestli nedopadne, tak si to pekne vyžerete. No a v neposlednej rade je tu poise, ktorý je v tejto hre giganticky divný, pretože niekedy doslova 5 nepriateľov tým istým útokom omráčite, ale 6. z nejakého dôvodu nie. 1-2 nepriatelia silným útokom omráčený, ale zrazu nie. Jakoby niektorí nepriatelia v určitých fázach boja z ničoho nič dostali poise buff alebo hyper armor, ktorý absolútne nedáva zmysel. Toto sú naozaj veci, ktoré ma mega štvú, pretože znova to zadáva chaotickosť do toho súboja, kedy vy neviete, s čím máte počítať a neviete, jak sa máte zariadiť. No a dámy a páni, tak sme sa dostali práve k outru. Toto je pravdepodobne koniec tohto videa, kedy na konci chcem ešte povedať pár vecí.
V prvom rade naozaj milujem tento žáner. Naozaj milujem Souls-like hry a Souls hry. Určite to viete, keď sa pozriete na môj kanál, tak tam mám prakticky všetky 3D hry takýmto spôsobom alebo razantnejšie prejdené. A vždycky keď vyjde nejaká dobrá, tak mám obrovskú radosť z toho, že môžem si dávať prvý prechod takejto nejakej novej hry. Problém je, že som chcel, aby Lords of the Fallen bola takáto hra. Naozaj som si to želal, naozaj som chcel, ale bohužiaľ sa ukázalo, že tejto hre veľa, veľa chýba k tomu, aby bola dobrá. Jediné, čo som z tejto hry mal, reálne, je frustrácia. Bohužiaľ, Lords of the Fallen je u mňa maximálne 5 bodov z 10. Vec je, že podľa všetkých tých negatív, ktoré som vymenoval, by ste možno povedali, že by som tej hre mal dať menej, možno 3 body z 10, 4 body z 10. Ovšem, ja musím povedať, že v tejto hre vidím potenciál. Naozaj si myslím, že autori chceli spraviť dobrú hru, ale v mnohých prípadoch mi príde, že tam bol hrozný disconnect medzi jednotlivými mechanikami a medzi jednotlivými časťami tej hry. Neviem, príde mi, že niektoré veci totálne odkašľali. Ovšem, vidím v tejto hre potenciál, uvidíme, jak sa bude vyvíjať ďalej tými patchmi a jak to ďalej dopadne s touto hrou. Možno, že sa to zmení, možno, že za rok, keď si znova túto hru zahrám, tak budem mať na ňu iný názor. Poprípade ale, čo chcem je, aby možno autori tejto hry pracovali na dvojke. A tentokrát sa sústredili možno viacej na kvalitu a menej na kvantitu tejto hry. Čož by bolo úplne super, ale tak či tak, nemôžem tejto hre dať viacej ako 5 bodov z 10 a rozhodne, čo sa týka odporúčania, nemôžem odporúčiť túto hru prakticky z môjho pohľadu vôbec, ale jestli si náhodou túto hru chcete zahrať, chcete ju vyskúšať, tak rozhodne uvážte len a len v zľave a keď už si ju budete aj v zľave kupovať, tak uvážte, či prešlo dostatok času, aby tá hra bola opečovaná a možno počkať na viacej pečov, kedy tá hra bude v lepšom stave. V každom prípade, to bola moja recenzia, to bol môj pohľad na Lords of the Fallen Banda. Dajte vedieť určite v komentároch dole, čo si o tomto celom myslíte. No a my sa uvidíme pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a príjemný zvyšok dňa želám. Čau čau.